Dnešné mrazivé bratislavské predpoludnie nijako nenasvedčovalo, že je nedeľný deň. Iba ľudia, ktorí nepracovali, boli trošku iní, predsa len sviatočne oblečení. Mnohé predajne, dnes predpoludním otvorené, lákali kupujúcich či už z radov našich občanov, alebo zahraničných turistov, ktorých aj túto nedeľu bolo v Bratislave na tisíce. V bratislavskom obchodnom dome Dunaj bolo vari najrušenejšie už preto, lebo v tejto predajni možno dostať tovar všetkého druhu. 6 poschodí tohto najväčšieho bratislavského obchodného domu bolo až priam neuveriteľne zaplnených. Záujem kupujúcich bol o všetky druhy tovarov, ktoré im predložili pracovníci jednotlivých oddelení. Na desiatky mužských košiel ubudlo dnes z tejto predajne. Nuž, ako vidieť, ženy sa nezaprú ani v nedeľu. V dámskom oddelení s obuvou tiež ubúdalo topánok. Najväčší záujem mali ženy o nízke kozáčky, ktoré sú na blížiacu sa zimu najvhodnejšie. Ale mysleli sme si, že v pánskom oddelení taký nával nebude. Nuž, ako vidieť, v týchto dňoch prichádza rad aj na mužov. Každému sa na vianočné sviatky niečo ujde. Hlavná vec je, že tovaru je naozaj dosť. Nuž ale zvyk je zvyk a preto sa každý ponáhľa kúpiť si čo najskôr a čo najviac. Takýto bol náš postreh z dnešného predvianočného nákupu.